Dobrý. Tak ja by som tentokrát rád začal tým, že popri slam textíkoch som aj na takej misii. Neviem, koľký z vás tu majú deti, ale mám dve, Petrika a Kamilku. A ako rástli, uvedomil som si, že koľko majú otázok. No a mojou misiou je vlastne vzdelávanie ľudí. Ja som taký učiteľ národa. Práve preto som sa rozhodol, že budem vyhľadávať takéto podujatia ako slam poetry a využívať ich aj na vzdelávanie ľudí, lebo to povedomie o niektorých veciach je naozaj nízke. No a keďže mám vyštudovanú biológiu, rozhodol som sa, že ostanem v odbore a budem vzdelávať o ľudskom tele. Tak dúfam, že aj keď je to proti pravidlám, môžeme teraz venovať 20 minút rekapitulácii niektorých základných pojmov. Pohybový aparát. Telo sa skladá zo svalov a tie majú motorickú funkciu. Človek má v tele 625 svalov a tie delíme na veľké muskulárne a malé antimuskulárne. Každé z nich majú potom samostatnú klasifikáciu v rámci systému nomenklatúry. Hormonálna sústava. Človek má hormóny a tie delíme na aktívne a pasívne a tak ako aj zvieratá mu do 1 roka krpateľ mliečne žľazy. Hormóny majú riadiacu funkciu a ukladáme ich v dolnej časti tela hneď vedľa veľkého jazerného uzla. Trávenie. Žalúdcum flexicum latinum je latinský názov pre známy tráviaci orgán, žalúdok. Kto o tomto ešte nepočul, prosím, vygooglite si to. V žalúdku žijú dve mytické hadie bytosti, Margita a Besna, ktoré sa ako dve skaličká o seba trú a svojím pohybom rozumielajú potravu, ktorá sa, ako všetci vieme, potom cez ich telo vstrebáva do 7. dimenzie. Odtiaľ potom prší ako duhový dážď rovno do čriev. Je to vraj krásne, tak poľutujte slepé črevo, že to ešte nevidelo a hoďte mu do žobráčika aspoň pár vyjebaných krviniek. Sluch. Základným orgánom počutia je ušný lalok, veterán vojny v Kisaku, kde kyslovožda Márie obézie. Je umiestnený v strede tela a svojim tvarom pripomína čertovo ucho z jasovskej jaskyne. Na to, aby sme počuli, mu veľký vnútorný jazyk v podväzkoch musí zmyselne mazať všetky ušné súblaluky majonézou ako langoš a spievať pritom srdcové árie od Goetheho. Der Sturm, ich liebe 2090, Mutter wieder schwar. Ich biste, munschlich traurig, danke, Volkswagen, Bratwurst, sehr klar. Tak vzniká vnútorný sluch, v ezoterike známy ako tretie ucho. Detoxifikácia. Poviem vám to na rovinu, pečeň je jeden špinavý sex bar, kde stonožky dávajú foodjoby bielým krvinkám a kde si v drohu dva midžeti vymeniajú látky a to je základom látkovej výmeny. Na olepenej tyči robí stripterku Miška Pašteková, čo sa strašne spustila, keď jej znela mandarinka Darinka. A keď ti Miška nechá oliznúť, zistíš, že chutí ako pečeňová pašteka a že si na tom správnom mieste, aj keď je tam už trocha tvrdo. Reprodukcia. Jedinec vzniká vzájomným rozkladom 2 zo 7 pohlaví človeka. Zvyšných 5 sa potom pri tvorbe DNA pripája v rôznych častiach tohto procesu. Pri vzájomnom olizovaní si vymastených pohlavných kloakosasaniek sa bilióny nanopenisov a nanovagín o seba trú a produkujú pritom ľudský peľ. Ten si inak teraz môžete kúpiť vo Fajne, hneď vedľa pasty z penisu, je sa teraz za 9,90. Ľudský peľ sa zasadí do maternice a z človeka potom vyrastie naozaj pekný kvietok. Ale keby aj nie, tak ti snáď aspoň na ryti vyrastie hemeroid. Vykúkne von jak kapitán Nemo a aj keď vidí úplné hovno, myslí si, že je pán sveta. Vylučovanie. Si myslíš, že sereš? Hovno sereš. V skutočnosti hovno serie teba. V každom hovne je totiž toľko tvojho DNA, že je to ako lúčica s biliónom kópií samého seba natlačených do praktickej hnedej hmoty. Keď zasadíš na záhrade hovno, vyrastie ti druhé ja. Keď zasadíš druhé ja, vyrastie ti hovno. A to je kolobeh života. Tak dúfam, dámy a páni, že sa vám dnešný úvod do biológie páčil a že si niečo zapamätáte a naučíte to aj svoje deti, lebo opakovanie je matka piča múdrosti. Hauk.